Ahojte ľudia. Tak, Ja hovorím intro. Ľudia, vitajte pri hre Little Company. Toto je Pepo. A ja som Abigo. Toto je hororová hra. ahojte mňou. Zoberte si popcorn, zoberte si nejaké pitie, sadnite si za vaše kreslo, zapnite si telku, alebo teda počítač aj telefón môžete. A pozerajte náš kanál. Ako dneska. Ja a Pepo ideme preskúmať túto hororovú planetu. A uvidíme, čo Hororovou planetu, jo? Jdeme dovnitř. A? Šel jsem play. Jo. Ok, tam nejdem. Jdeme se podívat. Našel som plech a ja. Uhu. Mi jádro. Jsem klíček. Jadro. Maria. Takže vlastne toto je... Ten glitch už nefunguje. Já už jsem to zkoušel, vždycky umřeš už. Dělej to. Ľudia, neviem, či tomu chápete. Toto, čo Pepo drží, to je jadro. A vlastne toto jadro, ako keby dáva elektriku celému tomuto priestoru. Takže tak. Je to za 80 bodov. My tu máme vlastne kvotu, ktorú musíme splniť. A Pepo je tak zrejme asi posratý, lebo je tu sám. Ja som vyskúšal taký glitch a zomrel som, lebo to už to nerfli. Ale čo už? Každý človek rád vyskúša niečo nové. Ako? Môžete vidieť právo dole, ako sa to tam zaratali také bodíky. Tí ľudí sú strašne lagi. A prečo nezobral jadro? Kde sa 2 penízku sa vyplatí. Nie. No dobre, Pepo, prečo si tam nechal to jadro? Že jsem ho nechtěl brát, protože času máme dost, ještě k tomu si umřel, protože si mě neposlouchal. Víš čo? Dobre, tak. Ne. Toto sa mi nechce čítať. To je burka, alebo čo tu je? To je burka, no. Burka! Takže ja vám vysvetlím, ako burka funguje. Vlastne, keď máte nejaký železný predmet, tak blesk do ňoho môže udrieť. A keď do ňoho udrie blesk, tak vy ste KO. Presne toto tu, ako môžete počuť. A Pepo je otrávený dneska, neviem prečo. Toto je mína! Ako môžete vidieť, Pepo, poď tam vstup na ňu pre experimenty. Nevstupil na ňu, dobre. Bože, tady je strašně moc min, ale... Jako tam je strašně moc min, já půjdu někam jinam. Pepo, ako sa to dostaneme? Doskočíš, prosím tě. No jak to já nevím, no. Já vím, kámo, já mám úplně kivé na... Pepo, nie! To vešel? Ja idem radšej ďalej. No, dobre. Jo. Ne. Ako môžete vidieť, je to tu veľmi čierne. Nemyslím to tak. Proste nevidíte tu nič. Je to tu... Aha, no. Vylezlo z ventilace. Toto je ventilácia. Stáde môže vyliezť vec, strašidlo. A ja vám hovorím, strašidlá nie sú zlé. Sú zlé.
Nejsou zlé. A keď stlačíte ľavý klik, tak ako keby toto môžete skenovať determína. Našel jsem velký sklad. Vidím, no. Ještě lepší by to bylo, kdyby To určitě bude nějaký bubák. Flaška. Aha, flašky. Haha! Ty máš flašku, ja mám flašky. Jo. Aha, koľko piva máme. Tyjo. No. Či na nás vyběhne bubák a už bude, yes. Ingo, mám nápad. Když tak ty krásně nosíš ven z toho. Čo je za viacej? Flašky alebo to? Nechápem, prečo nemôžeme zobrať tieto servery. Akože to by mohlo byť veľa peňazí. Pepo? Aha. Pepo! Čo to tuto máme? Ne, otevři to. Tak teďko třeba pytli. To je čo? Protože je dražší. Ako keby tu niekto chodil. Počuješ to, Pepo? Jo, to je ten bug, nevím. Co ti krade ty věci. Jaj. Hej, Pepo, tady sme neprišli, ja by som sa už vrátil. Ne? Áno. Nespadni hlavně někam do temnoty dolů. A že to je vraj nejaký jupík, no? Veď to je pavúk gigantický. Ne. Pepo? Co to bylo? Tak geniální nápad, já to vykupuju. Mňaň? Aha, ja som myslel, že ma chceš obetovať. A tu je jupík. Tu je pavúk! Tu je pavúk! Ježiši Maria, karta barabanda rabadamba darabanta. Čo je teraz? Jo, už ho vidím taky, no. A to by šlo. Počkej, a kde je ten vchod dolů? Počkej. Tu. Počkej, já mám fakt geniální nápad. Musíme jít tam, kde je ten pavouk, jo? Takže to bude takový, mám se obětovat? A jak ja sa radšej obetujem. Nie, Pepo! OK. Jak je preč? Kertemba che montoro ante tenenda terta tu correndo tu. Ako môžete vidieť, ja som profesionálny hráč. Pepo, nie. O môj bože. Ja neznášam túto hru. Pepo, zapalovať! Pepo, nevrácaj sa. Takže my nejsme přitažliví. Na sebe nemáme něco takového. Tohle je bolestný. Ale ne. Tak, to ti sešel ten pavouk? Presne tak, Pepo, spapám na pavúk. Tak pekli.
Doufám, že mi to neodleť. Kadím na to, no to je pořád přitaž lidí. A zase já na kadím. Presne tak, Pepo. Kaď na to. Mi odletí loď, to by bylo ještě nejhorší. A ještě jeden. Kolik máme? O 40krát. Podívám, na co jsme umřel. To byl asi ten taran. Tak to vám poviem, ja som túto hru nehral veľmi dlho, inakšie som v nej profesionálny. Ja som ten, čo sa vždycky bojím. Vlastne přežil. Ako môžete vidieť, je to napísané, že Pepo je najviac lenivý a ja nie. Pepo si lenivý! Já za to nemůžu, že tam byl A že ty já za jsem to- se obětoval. Že nic nevidím, nevíš, kde máme... No, máme den. Ještě jeden, vstáváme. No to je môj bože. Kde je? Jej! Jej! Oh. Kde je vypínač? Tu je. Pepo, Pepo! Pepo! Pepo, Pepo? Pepo? Pepo, Pepo? Daj. Ideme vedieť. Dobrý. Pre tých, čo neviete, Fire Exit je, že akože môžete ísť z ním vonka takto sem. A tam sa dostanete, keď budete takto na loti, je to veľmi krátke. Ničo sa nevedíte báť. Som tu, Pepo! Jo, Kde si? jo. Mina. Pepo! Kde si? Nevím. No, patus. Ha? Poď spraviť ten glitch. Tu sa to dá? Nie, tu sa to nedá. Pepo, tak aký je plán? Amigo, ty to nevidíš. Čo? Máš, ty nevidíš. Ale uděláme to nějak takhle, nebudeme si spíkat. Vem ty patusky. Nešlapně na menu. Dobre, ja som si to tu nevšimol. Pepo, No, kde si? tady, ty menu. Pepo? Pojď. No, Bojím sa. neboj se. Poď fire. Já jdu fire, ale já to jenom obcházím, abych nemusel zkrátit, tak zbytečně bych nemusel. Celý zas z toho, z webky. Tíkám. Chceš lízatko? Chceš toto? No dobrý, no ja tak som to tak vedel, no. Pepo? Hm. Tu si. Teraz vám ukážem OK. Ja som taký pro. OK. Mal som skočiť na toto, to ti vlastne nedá damage, a keď skočíš dole, tak ti to nedá damage tiež, takže. Máme tu mimika. Nie, nemáme. Až budeme hrát s Matlasem módy, tak budeme... Tak dáme si mimika, áno. Tie mody, ten mimik, to znamená to vlastne, že
tu sa pridá ako keby taký... Dvojník to Sú tu mimiky. Že si niekto dá na seba masku a bude ako keby taká chodiaci zombie. Niečo ako to SCPčko, neviem, či to niekto pozná. Vlastne tie mimiky budú aj vypadať, nebudú mať tú masku, budú vypadať ako my a budú aj hovoriť. Je to tak, že... Áno, presne tak. Je to tak, že nám to ako keby sníma náš zvuk, čo hovoríme, a potom to ono povie. Dobre. Tak. Tak, letíme. Report to the company building immediately to sell your scrap. Přistáváme. Ber co nejvíc věcí a jdeme je prodat. Skoupit nějaký fajnový věci. Že to zobere. Igo, ještě jsou tam flašky. Je dosť možné, že zoberie aj vás. Vidíte, my za to dostaneme výplatu a potom si môžeme kúpiť jackpack a také veci. Pepo, nie! Nie, Pepo. A teraz nepôjď, vidíš? Ale prosím. Takže, povedal by som, že to tak, že Se dobrý s váma loučí. koniec, takže ja som zomrel dvakrát, Pepo ani raz. Vůbec? Pepo, ty si asi zomrel raz, nie. Ne, neumřel jsem ani jednou. Ak chcete, aby boli ďalšie epizódy, takže ďalšie časti, tak dajte like a odber. My to s Pepom dáme. A nebojte, za chvíľku dáme aj aj domy akože Ancient City. Dobre viete, že minule som vám chcel povedať, že Pepo bol na dovolenke a ja som tam šiel sám s Dynamajkom a zabudol som natáčať, ale spravili sme veľmi veľa zmien. No uvidíte, vydám novú epizódu hneď za chvíľku. A môžete sa na čo tešiť. Čaute! Hojky.